Ukáž, čo si schopný. Poď, Fari. Nedávaj nič. Ukáž, čo si schopný. Na koštovku. Dobre, na koštovku. A teraz sa ukáž, otec. No, daj to, neviem, more, víš, som zase hovoril, trénovaní chlapci. Chlapci, vy tu pijete z tie rýdke sračky, čo to je? Počúvaj ho. Vežené. Nevyjadrujem sa, už ma to natáča telka Denver City. Môj zapalovať. Krutá situácia toto už, ne? Toto je krutá situácia. Toto toč. No ne, toto, že krutá situácia. Premium bavlnu, ty točíš. Ex! Premium bavlna. 3 dní v kuse mám slopať. Kokot, však to alko je váčo, vieš, to ne alko, ty kokot. Chlapci. Paráček, ale tam máš sodu, nerob sa. Vedeli mi soda. Daj si to more. Minerálka vyjebaná. Myslí si, že to je soda. Dneska bola soda. Krok si spolu.